OK, dobré ráno. Dneska je streda 14. A opäť sa mi podarilo vyraziť trochu neskôr. Som zrovna teda na ceste na môj rannú Muay Thai class. V podstate teraz je to trochu zamračené. Trochu pod mrakom a je trochu chladnejšie, ale zase nie je to úplná zima, je to nejakých 23 stupňov. Čiže je to celkom príjemná teplota na cvičenie, aj keď mohlo by byť chladnejšie, lebo sa za chvíľku začne oteplovať a bude brutálne horko. A ako som spomínal v predchádzajúcich príspevkoch, vlastne naposledy včera, teraz sa to snažím zintenzívniť trochu s tou posilovňou a s tým, že tam teda som zvyšil pravidelné návštevy, takže namiesto 2 to zvyšil na 3. Tí, čo ma poznáte, nejakú chvíľu pozorovate, čo je asi 5 ľudí momentálne, tak začínal som s 1. A v podstate sme tu celý november, december a teraz je polovica januára. Čiže v novembri som chodieval raz-krát do týždňa, v decembri som začal chodiť pomaly 2-krát do týždňa a teraz je január, tak sa snažím to na 3-krát do týždňa. Taktiež som tam zaplatil posilovňu, čo je otvorená posilovňa. V podstate, ako som spomínal, tam u nás v tom komplexe je gym, je tam posilovňa, ale ten najväčší problém s tou posilovňou spočíva v tom, že ma tu nezažere nejaký thajský pouličný pes. Vedia byť celkom agresívny, obzvlášť keď ich svorka, keď sa stretnete s takými 6 alebo 8, čo sa mi párkrát stávalo, alebo čo sa mi, nechcem povedať, že pravidelne stávalo, ale stávalo sa mi to v Phukete. Som si musel kúpiť taser, aby som ich odplašil, to každým fungoval ten taser. Ako náhle začali zvuk tej statickej elektriky, si hneď rozmysleli, že vás pokušú do nohy. Raz to bolo doslova, že pol sekundu som to ledva vyťahol. A keď som to zmagol, ten taser a tá elektrika vystrelila, tak ten pes mal doslova otvorenú hubu pri mojej nohe. Ale odradilo ho to okamžite. Fun memories. Čiže snažím sa to zintenzívniť, takže mám tam teda zaplatené tú posilovňu. A pretože tá posilovňa, ktorú máme v tom našom zariadení, je 60-70% nefunkčná, sú tam pokazané stroje. A ešte dúfam aj s jednou takou ďalšou vecou, to je vlastne tá aklimatizácia, že cvičiť. Pretože keď cvičím proste hentam v posilovni, tak cvičím v priestore, ktorý je klimatizovaný. Keď robím Muay Thai, tak je to proste v priestore, ktorý nemá klimatizáciu, je to vlastne je to iba strecha, ktorá je postavená proste na pilieroch, čiže nemá to steny. Podobne ako aj tá posilovňa, ktorú tam majú, je to len strecha bez stien. Čiže tam v normálnych thajských teplotách. A snažím sa teda dostať na také štádium, že mi to nebude prekážať do nejaké veľké miery, lebo v podstate jeden z tých najväčších problémov, ktoré momentálne mám počas tých cvičení, sú teploty. Tie teploty proste mi zhoršujú výkon, spomalujú ma, zhoršujú mi zážitok a tá proste neschopnosť môjho tela, alebo tá limitovaná schopnosť môjho tela, ktoré má nadváhu, pracovať s tými teplotami.
je jeden z tých momentálne najväčších problémov. A snažím sa chudnúť, jak som spomínal. Teraz ďalším krokom bolo, že úplne som prešiel na intermittent fasting spôsobom, že vlastne idem si ráno zacvičiť o takomto čase o 9 alebo o 10 alebo tak nejak. Potom sa vraciam domov, tam si akorát tak dám nejaký taký ľahký obed s kávou. A potom o 6 mám večer. A to v podstate väčšinou všetko. Väčšinou tam nedávam. Uvidím, jak to bude mať dopad. Začal som užívať aminokyseliny na raňajky namiesto raňajok. A vlastne teraz aj čujem ten kreatín, čo by mi všetko malo vlastne zlepšiť výkon a silu. Ale aj tam pravdepodobne, že ten kreatín napríklad spôsobuje zadržávanie vody, čiže je taký dvojsečná zbraň. Uvidím, jak to pôjde. Dobre, zatiaľ sa odhlasujem. Pozriem sa zase po tréningu, ako vždy. C'est la vie.